Príjemný dobrý deň prajeme z nášho štúdia. Tentokrát je tu so mnou, aj keď teda na diaľku, pán Ivan Sopoliga, vojenský psychológ. Dobrý deň prajem do Banskej Bystrice. Dobrý deň aj vám. A ešte divákom poviem, budeme sa dnes rozprávať o tom, ako ostať v tejto situácii čo možno najpokojnejší, ako komunikovať túto tému deťom, ale povieme si možno aj to, čo možno ide hlavou tým ruským vojakom, alebo ako to vnímajú tí Ukrajinci a Ukrajinky, ktoré sú ochotné v takejto situácii vôbec poprvýkrát v živote zobrať napríklad aj zbraň do ruky. A teda prvá otázka na vás bude teda tá, ako a prečo ostať v tejto situácii pokojný, keďže ten konflikt je vlastne kúsok od nás za našimi hranicami. Ja aj dneska som posielal takú výročnú správu, tá mesačnú správu, a tiež tam boli také obavy v tom, tak som hovoril, že som presvedčený o tom, že momentálne tu a teraz dnes je Slovensko bezpečná krajina, a dúfam, že aj dlho aj bezpečne zostane. Mne ako keby v osobnom živote sa nič nezmenilo, v tom chodím bežne do práce, áno, máme nejaké opatrenia, ale v podstate nič mimoriadne sa nejde, okrem toho, čo je mimo nás. Dotýka sa ma to, ale byť v stave nejakého nabudenia alebo pripravenosti, to majú byť zložky štátu, ktoré sú na to pripravené a plne nejaké opatrenia, ale my ako ľudia by sme mali zachovať pokoj. To je vlastne to, čo môžeme tým našim deťom, blízkym, starým rodičom upokojovať tú situáciu, lebo máme čas sa pripraviť. A ja by som chcel, aby aj to posolstvo nejako zaznelo z úst predstaviteľov štátu, že áno, situácia je vážna, ale máme ju plne pod kontrolou. Toto ako keby som málo počul, že u nás tá situácia je plne pod kontrolou, dokonca zvládame aj tú utečenskú krízu. Čiže toto posolstvo mi tak trošku chýba na upokojenie ľudí, aby sme nerobili tú paniku, vykupovali obchody a zásobovali sa liekmi. Ja rozumiem tomu, len to je jedna vec, je teória. Druhá vec je, že všímame si zrejme aj vy vo vašom okolí, že ľudia sú tak trošku takí tenzní. Jednoducho to napätie v nás je. A vy ste mi to prirovnávali k nejakému športovcovi, že vysvetliť možno tým ľuďom, prečo teraz ostať čo možno najpokojnejší, z akého dôvodu. No, to je o tej aktivácii organizmu. Vy, ako ten športovec pred výkonom, tesne pred štartom sa nejako aktivuje, ale dovtedy je ako keby v tom predštartnom stave pokojný, lebo v tom stave nabudenia, ako ten náš organizmus dlho nevie byť. On sa vie dostať do nejakého výkonu potrebného, ale musí sa predtým aktivovať. Ale vy, ak ste dlho aktívni, tak ten organizmus to dlho nevydrží a prichádza potom k útlmu. Čiže ak my budeme hovoriť, ja neviem, zaznie niečo, reaguj, ale ten podnet je falošný, čiže ja zareagujem, ale neuskutoční sa to, na čo mám zareagovať, tak potom sa môže stať, že keď bude treba, už na to nezareagujem. Čiže inými slovami sa vlastne vyčerpáme, keď budeme takto stále v takom nejakom napätí. A určite takou dôležitou témou sú deti. My keď sme sa spýtali spravodajstve vlastne psychologičky, že ako komunikovať túto tému s deťmi, tak ona hovorila, že to je také isté, ako napríklad deťom konkrétneho veku obúvame také ponožky, takú veľkosť ponožiek, takú veľkú veľkosť topánok, že treba primerane veku, ale možno keby ste mohli poradiť, ako aj akým spôsobom, na čo dbať pri tej komunikácii s tými deťmi. Vy ste hovorili napríklad, že veľmi dôležité je rozprávať pomaly, že aj tá dikcia vlastne upokojuje to dieťa. Tá pomalšia. No, menšie deti reagujú v podstate na nás, ako na rodičov, ako my sa prejavíme. Som to povedal ten príklad s tým hadom, keď sme sa rozprávali. Ako dieťa prvýkrát získa tú skúsenosť, keď ja budem mať úľakovú reakciu na hada, tak ono ju získa, lebo ono predtým v živote hada nevidelo, takže ono zareaguje na mňa. My si niekedy neuvedujeme, že tie deti sú veľmi vnímavé aj pri tej hre a počúvajú. Čiže my keď, ja neviem, hovoríme, že je to strašné, čo sa deje, tak tie deti ako vystavujeme tomu strachu a oni to počujú. Čiže v tejto situácii vlastne je dôležité ako keby zachovať tie denné rituály, ktoré sme mali. Že nič sa nemení, ráno ideš do škôlky, zachovať to pravidlo, ktoré máme ten deň. Čiže ako keby v jeho živote sa nič iné nedialo, čo sa deje teraz. Uh-huh. A tie, ktoré sa pýtajú, odpovedať im pravdivo na tie informácie a primerane veku. Čiže
hovoriť im, áno, niečo sa deje, je to zlé, čo sa tam deje, ale tu tebe nič nehrozí. Ty ideš do škôlky, ja sa po teba vrátim, potom pôjdeme sa hrať. A vlastne ten rituál, ako keby, že nevymykať sa z tej bežnej situácie a dodávame mu vlastne tú istotu. A dajme tomu zapájate deti napríklad do nejakej zbierky pre ľudí, ktorí utekajú pred tou vojnou z Ukrajiny? No to môžeme, lebo vlastne posilňujeme nejakú tú solidaritu, ľudskosť aj pre tie deti, že niektoré deti to potrebujú, ale to vlastne sme mohli robiť aj ako keby v tých časoch, keď to nebolo, lebo sú tu deti, ktoré nemajú dostatok, ja neviem, nejakých materiálnych prostriedkov, keď sa robili zbierky pre domovy, čiže ono to mohlo už ako keby tam začať, že je to dobré a pomáhame tým a vlastne aj naučíme sa ako keby deliť sa o niečo. Ale zas ako keby nerobí to násilne, pýtať sa ho, chceš, niekomu to pomôže, ty máš tých hračiek viacej, môžeš to urobiť. Nechá to na tej dobrovoľnosti, ako záleží to na rodičoch vlastne v tomto. Poďme si teraz povedať to, čo vlastne vy už ste naznačil, že je veľmi dôležité pre ľudí, čo hovoria nejakým spôsobom autority. Môžeme si napríklad rozobrať, že ako teda ľudia vnímajú, keď ukrajinský prezident povie, sme v tom sami. Ja som sa to pýtala nedávno a vlastne nášho veľvyslanca, že možno pre nás, ľudí, ktorí pochádzajú z Československa, to ešte inak znie, keďže vlastne máme nejakú osobnú skúsenosť s nejakým takým pocitom, ostali sme v tom sami nejakým historickým, nejaké historické udalosti. Čiže ako to môže vplývať na ľudí, keď ukrajinský štátnik povie, sme v tom sami, ostali sme v tom sami? Na jednej strane áno, ostali sme v tom sami, ale na druhej hovorí to posolstvo, čo sa mi páčilo, že ten líder a vlastne od toho lídera sa to nejako očakáva, že ja nikam odtiaľ to nepôjdem. Jednak je to pomenovanie tej pravdy, ktorá, alebo tých faktov, lebo to je fakt. Nikto mu nepríde pomôcť, čo sa týka nejakej vojenskej pomoci vojakov, možno nejaká materiálna pomoc ako dodávky zbraní. Ale reálne žiadne vojska nemôže nejaké výrazné posily očakávať zo zahraničia. To deklarovalo NATO vlastne všetci. Ale zároveň je to aj takéto zomknutie a mobilizácia, že sme tu sami a my si to sami musíme vyriešiť. Tá situácia je plne v našich rukách. Ako dopadne, ale ja som tu s vami. To zase aj to posolstvo, ako keby on povedal pre mňa v tomto. A myslíte si, že to zohralo rolu, toto vyjadrenie, ktoré pohlo každým z nás, že tá odveta, tie sankcie boli až tak tvrdé, že to sa odrazilo aj v tej tvrdosti tých sankcií, ktoré potom prišli? Alebo solidarite ľudí? To je skôr taká politická otázka, aby som sa, nie že nerád k tomu vyjadril. Nie som presvedčený o tom, že to bude ten spôsob, ktorý to zastaví, ale skôr je to o tej mobilizácii toho národa, ako keby posilniť to, že je to na nás. Nikto iný nám s tým nepomôže, musíme sa s tým vyrovnať sami. Ako sa my k tomu postavíme, tak to dopadne. Poďme ďalej. Toto je pomoc, pardon. Áno. Hovorte. Poďme ďalej, že ako teda napríklad pôsobia aj tie vyjadrenia. Zatiaľ, keď som sa pýtala vlastne jednak analytikov alebo možno predstaviteľov štátu, že či sa dá povedať, že naozaj Slovensko a Slováci sú jednoznačne 100% v bezpečí, tak každý tak odpovedal takým spôsobom, sme v takom maximálnom, ako môžeme byť, 100% garanciu nám už dneska nedá nikto. Ako toto pôsobí možno na ľudí a na nás? Aj po tom, čo sme si prežili po pandémie, predsa len to bolo také stresové obdobie. No, ja mám rád takéto, že tu a teraz tá situácia sa mení, ale momentálne dnes, keď o tom hovoríme, pre mňa ja nepocítim žiadne nebezpečenstvo, neobzerám sa po oblohe, nehľadám žiadne úkryty. Čiže vlastne môj život, ako čo sa týka tej bezpečnosti, ako ohrozenia života, zdravia, sa nebojím ničoho, ako vlastne nie je to nič iné, čo bolo pred týždňou alebo pred dvoma, alebo ja som presvedčený o tom, že nám momentálne dnes, keď o tom sa rozprávame, nič nehrozí, ani si myslím, že v najbližších dňoch. A keby to prišlo, potom už nastupuje vlastne ako keby ten chod štátu a prijímajú sa nejaké opatrenia. A vlastne to je to, že nestraší tých ľudí,
ale nepodceňovať tú situáciu. Situácia je vážna, ale nie je nebezpečná. Áno. Poďme teda k vyjadreniam ruského prezidenta Putina. Ja predpokladám, že psychológovia ako vy jednoducho na toho človeka nazerajú aj inak. Vy čítate alebo dokážete prečítať z toho človeka, dajme tomu, že či momentálne hrá takú psychologickú hru, alebo akým spôsobom on vníma, čo sa deje? No, myslím si, že všetky masmediálne vystúpenia sú dôkladne pripravované a majú vysielať nejaké posolstvo. Jednak posolstvo von a zároveň aj posolstvo k vlastnému štátu, čiže dovnútra. A tým, že sú pripravované, sú umelé, čiže ona je to veľmi ťažké, ako keby niekto povie diagnostikovať alebo odhadnúť, čo si myslí. Ja si myslím, že 95% ľudí prekvapilo, že tá vojna začala, mne osobne takisto, nerátal som s tým, čiže ako vidieť niekomu do hlavy na diaľku cez televíznu obrazovku a z nejakých vystúpení je veľmi ťažké. Alebo teda, a bolo by odo mňa neprofesionálne, alebo ja by som si to teda netrúfol povedať, že ako sa rozhodne, alebo čo má v úmysle. Poďme teda ďalej, poďme teda k tomu, ako sa cítia ľudia, ktorých ten konflikt sa dotýka úplne priamo a ktorí sú toho celého súčasťou. A prvá tá otázka moja je samozrejme, že či tá vojna, ktorá momentálne teda tam je, či ten konflikt môže natrvalo poznačiť tých ľudí, jednak tých ruských vojakov, ktorí tam prichádzajú, a po druhé tých Ukrajincov, teda, ktorí tam ostali, alebo tých, ktorí tam majú rodiny. No samozrejme, je to v každej situácii, ktorá ohrozuje vás na živote a na zdraví, tak tie stopy to môže zanechať, ako tam je veľký predpoklad toho, že tam budú posttraumatické stresové reakcie, ktoré v týchto extrémnych situáciách nastávajú, ale to je už aj na strane tých vojakov, ale aj obyvateľov. Proste keď sa dostanete do situácie, keď je ohrozený váš život, keď strácate domov, to sú extrémne situácie, na ktoré sa je ťažko pripraviť alebo ťažko je nejako zvládnuť. Mení sa tá osobnosť? Záleží, v akej miere sa to dotkne jednotlivých ľudí a ako jednotlivo blízko sa tomu ohrozeniu vyskytnú. Je rozdiel byť priamo účastný a má to sprostredkovanie niekde z obrazovky alebo z počutia, že stalo sa to môjmu blízkemu. Tam tých spúšťačov je veľa, aj ten priebeh môže byť inakší a záleží aj o to, v akom momentálne v tom nastavení sme. Ale určite tam bude veľa ľudí poznačených, ako bol poznačený vojnou v Jugoslávii. A tam sa mení osobnosť toho človeka? Môže to byť až tak vážne? V niektorých... My hovoríme, že je to posttraumatická stresová porucha, čiže je to ako keby len rozvíjajúce sa niečo, čiže ak sa to včas podchytí a začne sa s tým pracovať, nemusí to prejsť, ale samozrejme, ktoré nebudú podchytené a liečené, alebo teda nejako sanované, tak môžu sa rozvinúť do nejakých až chorôb. Vy ste určite tiež zachytili, vlastne ide to sociálnymi sieťami, také videá a zábery na vojakov, ktorí sa vzdali, akým spôsobom komunikujú. Možno sa dozvedáme aj to, akým spôsobom sa tam dostali, aké oni mali informácie, keď smerovali na tú Ukrajinu. Čo ide hlavou týchto ľudí? Vy ste mi spomenuli takú vec, že ten vojak sa vlastne celý čas učí niečo, o čom dúfa, že to nebude musieť použiť. Teda ako oni prežívajú ten konflikt? A potom si povieme aj samozrejme, ako to prežívajú tí ľudia, tí Ukrajinci, ktorí sú schopní vlastne v tejto situácii zobrať aj zbraň do rúk. Má to dve roviny. Jedna vec, asi sa pýtate na tých ruských vojakov. To neviem, v živote som na tej strane nebol, že som útočiaci, čiže dúfam, že sa ani nikdy do takej situácie nedostanem, alebo pevne tomu verím a som o tom presvedčený. A tá otázka nebola na mňa veľmi dobrá, lebo ja nie som fanúšik sociálnych sietí, čiže videl som jeden záber a ja cieľene nesledujem správy. Ale určite, keď je niečo iné, keď bránim seba, svoju krajinu, svojich blízkych, lebo bojujete za svoj domov, ako keď som v tej druhej strane, tak je to pre mňa ako keby spravodlivé. Ja nie som agresor, ja sa len bránim, áno, extrémnymi prostriedkami, tým, že vám vezmem aj život, lebo vy chcete zobrať mne, čiže ide ako keby kto z koho. Čiže ja ten pocit nejakého ublíženia alebo niečo by som alebo výčitek nemal, lebo ja sa bránim. Vy ste tu cudzí, alebo vy mi chcete niečo zobrať a ja mám právo sa chrániť.
Máme to aj v našom zákone, hovorí sa o krajnej núdzi, nutnej obrane, čiže vy môžete použiť akékoľvek prostriedky, aby ste zastavili ten útok. Pýtam A sa. na tej druhej strane to nechcem špekulovať a dúfam, že sa do tej situácie nedostanem. Ale samozrejme, ako ten nejaké pocity viny alebo niečoho tam u nich musí byť. Ale hovorím, nie som na strane tých ruských vojakov, lebo som nikdy v tej koži nie. Rozumiem, ja sa pýtam najmä kvôli tomu, že vidíme, že tí Ukrajinci jednoducho sa bránia s takou oduševnenosťou, hoci nikdy, naozaj mnohí nikdy nedržali tú zbraň. Preto sa pýtam, že vlastne on sa hovorí, že ako keby Ukrajina má v tomto návrh. No morálne určite, lebo vy ste v práve ako či ten pocit vôjde dáva niekto k vám. Niekto vám chce niečo urobiť a vy ste doma a niekto váš domov, váš život chce ohroziť, tak máte plné právo sa tomu brániť. Čiže vy ste v tej morálnej výhode aj bránite ako keby svoje. Je podľa mňa horšie byť útočníkom ako byť obrancom, lebo matka dokáže brániť svoje deti aj za cenu svojho života, alebo vidíme to všade, že dokázali ľudia nadvihnúť panely v tej extrémnej situácii. Proste tá prevaha je morálna určite u tých Ukrajincov. Vy ste vlastne vojenský psychológ a v minulosti ste sa teda aj teraz sa venujete vlastne vojakom, ktorí teda zažili nejakým spôsobom odlúčenie. Aj mnohí ľudia, ktorí vlastne nechali svoje rodiny alebo svojich mužov nechali vlastne na Ukrajine, sú tiež v takej situácii takého odlúčenia. Mňa to zaujímalo, lebo vy ste hovorili veľmi zaujímavo o tom, že to samotné odlúčenie a tá sociálna izolácia je obrovský problém, možno taký, že najväčší problém, ktorý potom spätne s ktorými tí vojaci vlastne, ktorí riešia s psychológmi. Že, a možno aj z tých skúseností vašich, z tých misií, keby ste mohli povedať, že akým spôsobom možno, alebo čo je to také najnáročnejšie, možno aj pre tých mužov, ktorí teraz ostali na tej Ukrajine a tie ženy a deti sú tu u nás na Slovensku a teda pokračujú do Európy. No, tu je trochu rozdiel, lebo naši vojaci idú v podstate niekam, kam vedia, že pôjdu, sú na to ako keby dlhodobo pripravovaní. Aj tie rodiny, sa pracuje aj s tými rodinami, lebo je to plánovaný proces a nie je to zo dňa na deň. Čiže oni vedia, že niekam idú, je to súčasť ich služby a nejakej kariéry, čiže sú na to pripravení. Čo nastáva vďaka tým sociálnym sieťam, aj teraz vlastne sa vidíme, ale je to cez obrazovku, ako tie deti niekedy majú s tým problém, že síce vás vidia dennodenne v kontakte, ale keď prijete domov, až ten fyzický kontakt uverí, že ste tu, až tie deti to vtedy príjmu, keď vy ste doma. Ale aj nám, dospelým, to chýba to byť v kontakte. To odlúčenie je násilné. Vlastne oni sa rozlučovali teraz na hranici a museli opustiť, muži ostávali tam. Čiže to je tá situácia o to horšia a o to, že tá neistota, že nevedia u nás tie informácie, vedia, kam idú, v aké oblasti sa nachádzajú, je možné spojenie. Čiže u nás tá situácia je v tomto oveľa lepšia, ale napriek tomu, ako to odlúčenie robí veľa. Lebo tá nemožnosť toho byť, keď potrebujete niečo riešiť, keď ste v práci, tak aj na tom Slovensku, nech ste kdekoľvek, tak ste do 6 hodín doma, keby čokoľvek sa nastalo. Ale ak ste mimo územia, a ešte ste mimo územia tam, kde sa dá, povedzme, dostať domov skôr ako za 2 dní, no, tak už niektoré veci sa vlastne ako keby ani nedajú stihnúť a nemusíte sa rozlúčiť. Dá sa to prirovnať aj trvať k tej korone, čo sme mali, keď boli ľudia v karanténe a nemohli ísť na pohreb vlastných rodičov. Čiže je to ako keby podobná situácia. A vy ste ešte spomínali takú vec, že keď sa potom tie deti stretnú s tým rodičom, s ktorým boli tak dlho odlúčení, že je tam, vzniká tam nejaký problém. Možno keď sa teda ten konflikt nejako upokojí, budú sa tí otcovia vrácať alebo tie deti vrácať k tým rodičom, tým otcom, že to tiež bude ťažko zvládnutelná situácia možno pre niektorých. Nebude zvládnutelná, lebo u nás sa tomu venuje. My tú prípravu máme a my aj hovorím aj rodinám, aj tým navracajúcim sa, že čo môže nastať, že aké prípady, ale ono väčšinou sa to do toho týždňa stabilizuje. Niekedy je to taká tá fáza, že tie deti sú zvyknuté, keď sú pol roka s vami, ako s mamou. Tak jasné, že vy ste ten najbližší a ja som ako keby cudzí element, aj keď sme sa každý večer si mávame, tak to pekne cez Skype alebo cez niečo.
Ale potom nastane opačná situácia, že to dieťa, keď už vás má doma, tak sa vás nechce ako keby odlúčiť a už je s vami všade, ale fakt všade. Hej? Vy, kde sa pohnete, ono chce ísť a nechce sa od vás odlúčiť. Bojí Ale sa, že znova toto si odídete. skôr myslím, že bude... Pardon? Bojí sa, že znova odídete, tak to dieťa. Áno, áno. Proste to je ako kým dieťa začne chodiť do škôlky a keď sa uistí, že áno, prídete po ňo, začne sa do tej škôlky tešiť. Ale prvé týždne, kým neverí tomu, lebo ono si myslí, že ho vy tam idete odložiť a že ho tam necháte a keď tomu verí, že po ňo Rozumiem. prídete, tak už začne sa do škôlky tešiť. Ale tu si skôr myslím, že tie uvítania budú radosnejšie, lebo neboli na to pripravení. Ako a bude to také šťastnejšie privítanie, ako bolo. Ale samozrejme môže byť také, že záleží, ako dlho to bude trvať, to odlúčenie. Tak dúfam, ako že... Ona je... Áno. Dúfam, tak môžeme sa tak rozlúčiť možno aj tak, že dúfame, že to teda dopadne šťastne, že tie rodiny sa uvidia čoskoro, že sa naozaj uvidia. A možno by som ešte teraz dala priestor vám. Vy ste mi spomínali teda, že chcete tú verejnosť aj upokojiť a mne ste niekoľkokrát hovorili, že naozaj, že spomaliť a rozprávať pomaly a že jednoducho aj tí politici alebo tí ľudia, ktorí hovoria k verejnosti, by mali hovoriť pomalšie lebo a upokojovať vlastne tú verejnosť. Možno by bolo také, že nehovoriť údajne alebo niečo, ale hovoriť skutočné fakty, ktoré vieme, keď ich je málo, povedať len toľko málo, koľko ich je, ale pravdivé. Čiže tie informácie, ktoré teraz máme, hovoriť ich a keď sme doma, spomaliť sa, trošku zistiť, že sme doma, začať pomalšie hovoriť, skúsiť niečo predýchať, a upokojiť sa, vlastne povedať si, čo iné je teraz v mojom živote, iné ako bolo predtým. Mimo tých správ, ako čo sa mi teraz zmenilo dnes. Bol som v práci, zajtra znova sa chystám do práce, čakajú ma tie veci, potrebujem niečo iné robiť. Čiže vy, keď sa upokojíte, ten pokoj sa šíri, dáte ho deťom, dáte ho aj ostatným. Čiže napriek tomu, že teraz som tu na obrazovke, ja by som ľuďom doporučoval, vypnite, obmedzte, koľko sa dá, sledujte, ja neviem, vyhráte si nejakú dobu a inak to nesledujte. Ak to na vás zle vplýva, ak ste tomu odolní, pokojne si to čítajte alebo pozerajte. Čiže to je také a čakám nejaký prejav, ktorý ten národ nejako upokojí, alebo teda nás občanov Slovenskej republiky, že momentálne nám nič nehrozí. Ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. Dúfam, že sme divákom sprostredkovali zaujímavé informácie, aj také, ktoré im verím pomôžu, aby ostali v pokoji a v pohode. Takže s vami sa lúčime, ďakujeme do Banskej Bystrice. Všetko dobré prajeme. Ďakujem aj vám. Pekný deň prajem. A lúčim sa aj s divákmi, tak dúfam, že sme vám poradili, že vám tento rozhovor niečo priniesol. Sledujte nás aj ďalej, budeme veľmi radi. Zatiaľ pekný deň prajeme. Ostaňte zdraví a ostaňte pokojní.